Pre mňa v podstate kniha je niečím, čo by som povedal, niečím svetelným. Je to také svetlo v živote. Je to vlastne nejaká baterka, ktorou si svietime na tú cestu, ktorou sa v živote vydáme. Nie som vôbec športový typ, čo teda narastajúcim vekom aj dosť negatívne pociťujem, ale neviem si predstaviť, aký je najlepší darček na Vianoce, alebo na narodenie, alebo na meniny, ako je kniha. Keby som nedostal knihu na meniny, narodeniny alebo Vianoce, tak si asi pôjdem kúpiť sám. A nepoznám lepší spôsob relaxu a vôbec životného hobby, ako je kniha. Je to úžasné v tom, že je to projekt študentský. Je to o tom stretávaní sa ľudí, ktorí veľmi radi čítajú a sú schopní o tom, čo čítajú, aj premýšľať a rozprávať sa o tom. Čiže posúvať vlastne to posolstvo tej knihy ďalej. Takže, milí priatelia knihomoli, srdečne vás pozývam na festival knihy. Na slávnosť knihy, ktorá sa odohrá v priestore Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Verím, že spolu prežijeme prekrásny podvečer, inšpiratívnu noc nad knihami, ktoré považujeme v súčasnosti za veľmi dôležité. Ja.